Tak, máme tu update ku korvetke. Čo som urobil a neurobil. Tak, píšete mi, že chcete vidieť interiér. Interiér po berce som musel vyhodiť, lebo boli plesnivé. A musel som takto rozobrať celú prístrojovku, aby som sa dostal, tam boli plesnivé vpredu izolácie a proste mi to smrdelo. Takže toto budem skladať naspäť, dávať tam nové heske. Robil som motor, kúpil som nové sanie, namaľoval som trúbky, odstránil som katalizátor, lebo teraz ho nepotrebujeme. Dal som karburátor, čakám ešte na remeň klinový, aby som mal pohon. Naštartujem vám ho, ste videli, jak beží. Teraz som zistil, že ešte aj smerovky míru. Takže takto postupne. Teraz idem urobiť interiér, aby som si mal kam sadnúť. Ja sa teším, ako sa zväziem, lebo ide fajne ostro. Čo vám budem hovoriť? To sanie, ten karburátor tomu hodne pomohol, pretože to predtým bolo strašne priškrtené, tie streky. Takže teraz budem mať ten motor lepší potenciál. Prevodovka je tam 700R4, že vraj po repasy. Akurát nejaký problém s radením bol do trojky, ale ja som našiel, tam boli poodpájané veci, takže to mohlo byť aj tým. Tak sa nemôžem dočkať, kedy sa zväziem.